Z príležitosti komáňanských dní mali pekný zážitok aj deti, účastníci olympiády materských škôl. Všetky materské školy nášho mesta zastupovali 10-členné družstva, ktoré v rámci súťaže plnili nasledujúcich 8 disciplín. Samozrejme, všetky boli hravé, ako napríklad ryžovanie, skoky z nožmo, dôveruj mi, sadenie zemiakov, navíjanie autíčka, stonožka, desaťnožka, turecký paša a máme komín, nemáme komín. A detičky sa činili o 106. Naša kamera zachytila momentky z tejto peknej súťaže detí. Bola radosť pozerať sa na detičky, ktoré veľmi intenzívne prežívali celú súťaž. To už bolo vopred jasné, že víťazmi sú všetci, čo sa aj v závere potvrdilo, keď každá zúčastnená školka dostala diplómy, poháre a každé dieťa medailu, samozrejme z čokolády. A naviac to ešte nebolo všetko, lebo vďaka mestskej samosprávy každá školka sa obohatila o veľké vrece hračiek, ktorými potom môžu hrať aj ostatné detičky školky. Dá sa povedať, že 15. ročník olympiády materských škôl bol opäť veľmi vydarený. A to nie len pre detičky, ale aj pre ich rodičov, ktorí prišli do športovej haly.